Čau ľudia, ja vás vítam u dnešného videa, moje meno je Livko. Dajte like a odber a dneska ideme na hrad, zamok, dosť veľký, vyzerá to ako Castle Doom. Keď tu bude, neviem, 2 lajky, natočím špeciálne video. Vyjde možno útorok alebo pondelok. Ukážem vám nejaké veci, dajte like a odber a ideme na to. Ináč nachádzam sa v Česku. Volá sa to hrad Bouzov. Krásny hrad. Strašne pekný hrad. Toto bolo 8 stupňov. Krásne. Castle Doom. Krásne. My ideme tam hore. Uvidíte.